Doleća su dobre. Dobre, ove su, ja, ničovi kupujem te koktajlove, ako, ali všetky sa zjedli ja. Ja som si v Lidli minula dokument. Mňam, už sa neviem dočkať. To si aký luxus má oný, rob čo na tom onom. No to má tak nakrájané. Niečo to má malé, lacnejšie. A ona, že od pondelka, že budú lacnejšie. Tak som tam naskočila o 7. pondelok a už som tam videla, že... Dojdu pokladní a venujem na Lidl kartu. A ešte ten sa reštuloval, že vy čítajte. A ja hovorím, jak to hovoríte? Aj táto pani a Jenka a ja tu, že sa tu priato spýtali. Ja som si dala tieto tenučké rifliky, čo mám. Také. Janko, toto si daj do tej tenučky. Ujo, poďte tu aj s kamerou.